Kačky na hrone sa cítia ako ryby vo vode. Nájdete ich tu v zime, v lete, cez deň aj v noci. No títo podľa nás kačaci bratranci sa tu až tak často nevyskytujú. No aj napriek tomu pohodička im nechýba. Cítia sa tu ako doma. Čo je to za druh vtákov a prečo sú tu, sa pôjdeme opýtať zoológa. Takéto vtáky sme našli na hrone. Môžete nám povedať, o aký druh ide? Tak jedná sa o kormorána veľkého, ktorý teraz sa zimuje napríklad na rieke Hron. Odkiaľ k nám mohli prísť? Zo severnej a západnej Európy. Väčšina týchto prilieta zo Škandinávie, z, z Nemecka, z Dánska, až od, od Islandu, až po prakticky Rusko. Prvé kormorány prileteli na Slovensko okolo roku 1994. V súčasnosti na našom území hniezdi len zlomok populácie, asi 100 párov v dvoch hniezdných lokalitách. Na rieke Dunaj pri Komárne a potom je to na východnom Slovensku v Národnej prírodnej rezervácii Sené inde prakticky uh, nehniezdi. Dobre znášajú aj túto našu zimu, minus 20 teraz máme a v pohode si náhrone plávajú. Im to nerobí akože žiadne, žiadne problémy, je to vlastne, oni sa pohybujú tam, kde je vlastne nezamrznuté plochy a tým pádom, kde vyhľadávajú potravu ako ryby. Pochutnávajú si na našich struhoch, mrenách, jalcoch a vlastne skoro všetkých rybách, čo nájdú prvé jedince prilietajú koncom októbra, začiatkom novembra a odlieta tu do konca marca, maximálne začiatkom apríla. Kormorány v našom regióne môžete vidieť až po obec Valaska, kde pravidelne zimuje okolo 15 jedincov.